V našej spoločnosti je problém, že sa ľudia boja, povedala Zuzana Piusi v jednom rozhovore. Odvážna, nebojacná žena, ktorá už 10 ročia zachytáva všetko, čo sa v našej spoločnosti deje. Aktuálne ide do kín aj jej celovečerný film, ktorý sa volá Zošalieť. Verím, že pri sledovaní nášho dnešného rozhovoru nezošaliete a bude vás to s nami baviť. A ja som veľmi rada, že Zuzka je tu so mnou a že prijala moje pozvanie. Vítam ťa v našom podcaste. A ja vítam. My sme chceli rozhovor robiť už dávnejšie, ale ako si nám to nevychádzalo, keďže ty väčšinou žiješ v Čechách, takže som veľmi rada, že si teraz v Trnave a že sme vlastne v priestoroch knižnice Juraja Fandliho mohli si urobiť takéto provizorné štúdio. A povedz, Zuzka, ja som dala ten úvod v takomto znení. Prečo sa podľa teba ľudia dnes boja? A čoho sa vlastne boja? Ja si myslím, že to je vždycky tá veta. Tie vety, ktoré poviem, sa vždy tak vytrhávajú ako hesla. Ano. A to je presne také heslo, že ľudia sa boja. No vždy sa ľudia báli a je to úplne prirodzené. Prirodzené, že ľudia sa boja. Mm-hmm. Lebo je to put nejakej sebazáchovy, že sa bojíme. A vlastne je to prirodzené, že sa bojíme. To by som... A ja možno pôsobím, že sa nebojím, ale tiež sa bojím a možno som viac vedavá a menej o tých veciach tak do dôsledku premýšľam, alebo keď som v nejakej téme, že robím film, tak ako nemyslím na to, alebo nie som limitovaná nejakými veľkými strachmi. Ale pozrite sa, mám po 50-ke, žijem, tak znamená, že to zvládam. Nie? Takže ja neviem, ako... Hej. Ja myslím, že prirodzené je sa báť a ja som vždy na túto otázku s tým strachom, lebo mi už vždy ako dávali médiá a ja som proste začala hovoriť, že raz som si prečítala niečo také, že ľudia, ktorí sú menej inteligentní, sa menej boja, tak som začala hovoriť, že som menej inteligentná, lebo vlastne neviem vidieť tie kroky dopredu. Tak hovorím, ja som menej inteligentná, menej sa bojím a lebo nemyslím 10 krokov dopredu. Ako vlastne ľudia niektorí, ktorí majú veľký strach, tak je to tým, že vedia alebo stále myslia 10 krokov dopredu. Tak to je to, že ja až tak možno premýšľam. Tak ale tým pádom asi ovládaš to umenie žiť tu a teraz. Lebo keď hovoríš, ale že... Presne, ako ináč. Ja mám strašne rada a takého spisovateľa, teda spisovateľ, on bol mních a volal sa, že De Mello. Mm-hmm. A on presne napísal takú krásnu knižku, ktorá je úplne taká moja biblia, a to je, že bdení. Mm-hmm. A bdelosť. A to je presne o tom, že človek má žiť tu a teraz a má byť bdelý. To je... Tam je všetko v tej knihe. A tí ľudia, ktorí sa nejako nevedia, ja im tú knihu odporúčam, ja ju mám strašne rada. Tak toto som, priznám sa, ešte nečítala. No, to je úplne, tam v tej knihe je všetko, ako máme žiť, alebo nemyslím, že ako máme žiť, lebo teraz je strašne veľa návodov ano. Na to, ako máme žiť a ja to neznášam. Skôr si myslím, že tam tento De Mello je človek, ktorý ako vedel pomenovať tie problémy. Mm-hmm. To, a presne aj toto, že o tom strachu hovorí veľa, hovorí aj o tom, že menej byť narcistný, menej sa brať vážne a kašľať na to, kto si o nás čo myslí a byť v tej prítomnosti. Ja neviem to tak povedať. Hej. Ako treba si prečítať knihu. Treba si to prečítať, lebo to je úžasné. A my budeme tu a teraz aj pri dnešnom rozhovore a ja som vlastne tú tému začala takým spôsobom preto, že chcem sa s tebou rozprávať
o tej dobe z hľadiska toho nálepkovania, ktoré tu máme, z hľadiska toho, ako je tá spoločnosť rozdelená. Viem, že ty si bola jeden čas, neviem teda, či už ti strhli tú nálepku z čela, a nálepkovaná kvôli tomu, že si bola Kočnerová dôvernička a mnohí ľudia si to predstavovali, že ste kamoši. Aj, že ti pristála vlastne takáto nálepka a aj mnohí novinári to akoby nepochopili, že čo to je. Ale tak oni to pochopili, lebo... Ale komunikované to bolo. Ale vlastne tak sa to tlačilo, lebo je to vždy, keď robíš niečo ináč, tak je pre niekoho výhodné, ako ťa trošku tak ako znemožniť, aby som povedala, že trochu odčierniť. A to je vždy, keď robíš film, ktorý ukazuje niečo iné, ako je tá mainstreamová ideológia, alebo proste ukazuješ tú spoločnosť v takom nejakom celku, tak vždy sú tie tlaky ťa nejako ako povedať, no tá Piusy. Ale to bolo od začiatku, sa mi to dialo, keď som robila film vlastne Ukradnutý štát. Na začiatku to bolo, ešte ten film nebol ani hotový a ešte ho nikto nemohol vidieť a už sa hovorilo, že mi pomáha Flašik. Lebo áno, môj producent povedal, že nechceme urobiť rozhovor s Kočnerom a ja som, že no keď sa k nemu dostaneme, tak rada. Tak som napísala žiadosť, ale on bol vo väzbe a ty sa nemôžeš rozprávať. Ťažko ťa pustia za človekom, ktorý je vo väzbe. Pustia ťa do basy, ale nepustia ťa do väzby. Málo kedy, ešte s kamerou. Takže, no a viem, že nejak môj producent sa pýtal jedného kamaráta a ten pracuje proste s Flašiková dcéra je nejaká produkčná, ja sa s ňou vôbec nepoznám. A proste takto, že opýtaj sa, že Flašik za ním chodil do väzby a ja som iba proste zrazu si prečítala v médiách, že Flašik bol za Kočnerom, povedal, pýtal som sa na film Zuzany Piusy. Ja som sa s Flašikom v živote nestretla a už to niekto tlačil stále, že film robí Flašik. A ja som si proste... A stále médiá o tom písali a ešte nejakí ľudia, ktorým mena si už nepamätám, stále proste hovorili, že Flašík robí film so Zuzanou Piusy. Ja som mohla robiť, čo som chcela, akože veď ja pre Boha ani som sa s Flašíkom v živote nestretla, ale už sa vlastne človek tak očierňuje a dopredu aj tie veci. Takže na to som zvyknutá, ale tým, že moje svedomie je čisté, že som sa nikdy pokutne... A vždy si na to dávam pozor, že aj keby niekto núka peniaze, že tuto urob film, tak poviem, ja to nemôžem robiť. Dostala si také ponuky? Samozrejme, že som ich dostala, ale vždy som ich odmietla. Taký akoby kvázi PR, že si chcel niekto robiť alebo nejak ovplyvňovať? Nie, že chcel nejakú tému a ja som mala spracovať. A takých ponúk som mala dosť a vždy som vedela, že to ja proste nemôžem urobiť. A neprezradíš, že kto chodil s ponukami? To nemôžem prezradiť, lebo to by nebolo dobré. To proste treba odmietnúť a treba povedať, že ja takto nepracujem a nemôžem pracovať. Nemôžem pracovať na objednávku. A to vlastne robíte kvôli tomu, aby ste nemuseli niekto niečo vysvetľovať, aby ste v tom mohli byť čistí v tom, čo robíte. Že viete, že vaše financovanie je transparentné, každý si ho môže pozrieť, koľko peňazí som dostala na film a že to robím tak aby som mohla robiť tieto nejaké témy, ktoré sú zložitejšie a aby sa mi nestalo, že by som potopila potom to, čo robím. A ja si myslím, že by som s tým aj zle žila. Ja rozumiem, čo chceš povedať. Nie, že vlastne ja to robím 20 rokov a skončila by som veľmi skoro, keby som to robila. Keby som si nedávala pozor a nesnažila sa byť transparentná a radšej robiť filmy za málo,
ako za veľa, netransparentne a obávala sa, že kto čo na mňa vyťahne. A vždy na vás. Ak urobíte nejaké svinstvo, to vidíme aj v tej politike, že oni si stále myslia, že to na nich niekto nevyťahne a že môžu. Ale to je fakt iba otázka času, že sa niečo prevalí. Hej, ale tak často sú asi tak opití tou mocou, alebo ja si tým... myslím, že asi hej, no. A ja tomu hovorím, že sú hlúpi. A krátkozraky. Hej, ale stále sa tam točia akoby tí istí hlúpi, krátkozraky ľudia. Sú potom aj asi ľudia, ktorí ich volia. Krátkozraky, teda my. A to je tak normálne asi, že keď je demokracia, tak rozhoduje väčšina a my sme vždy pod terorom väčšiny. A milujem ľudí, ktorí sú ako neriadené strely, lebo povedia niečo, čo cítia. A to tiež vytrhávam z kontextu jednu vetu, ktorú si povedala, sa mi veľmi páčila, pretože... A ja si ju nepamätám, vieš, to je to, že... No, ale súhlasíš s ňou? Či už... Počkaj, milujem ľudí, ktorí sú ako neriadené strely, lebo vlastne vidíš, čo cítia, alebo dajú ti takú informáciu o tom, že čo je naozaj vo nich, v tom vnútri, keď si ne, ich vidú. Tak najlepšie sa stočí, pracuje s ľuďmi, ktorí sa nestrážia, alebo všetko, čo ti ide trikrát cez mozog, tak nakoniec vyjde nejaká nuda, ktorú si ani nezapamätáš. Že sa autocenzuruješ. Takže, no toľko ti to ide cez tú hlavu, že nakoniec, keď ti to prejde cez tie ústa a dostaneš to von, tak je to strašne opatrné, že človek si to ani nezapamätá. Vlastne, samozrejme, že mám radšej ľudí, ktorí majú tú odvahu povedať, čo si myslia a proste neriadené strely, určite. Hej, len v dnešných časoch, alebo teda v médiách, čo ja zaznamenávam, tak je práve, že taký jednoliatý jazyk, že nech si človek zapne, no, jasná, čokoľvek. Určite. Toto ty, ako sa ty na to pozeráš? Že ako to že vlastne to, vzniká? Že to prestávam pozerať, že ma to nezaujíma. A myslím si, že ľudia reagujú na to takisto ako ja, že vlastne keď je niečo nuda a není tam to, čo by sme chceli, alebo čo by nás uvoľnilo v tej pravdivosti. A keď tá pravda není pomenovaná, tak a je tam iba tá korektnosť, tak to vypíname. Povieme, tak ako nebudeme počúvať proste nejaké... No nezaujíma nás to, lebo nám to nič neprináša. Ako za socializmu mi to niekedy pripadá, že v podstate akékoľvek noviny si otvorila, boli tam také tie rovnaké vety, tam znieli... Hej, ale vlastne vieš, že tam je vlastne to, že ak to takto bude pokračovať, tak nebude o to záujem. A to, čo sa stalo, vlastne ja som mala 18 rokov, keď padol akože ten socializmus. Ano. Takže si to veľmi dobre pamätám, v čom som vyrastala. Ja som vyrastala v tom, že naša mama bola vyhodená novinárka v 68. Mali sme okolo seba intelektuálne prostredie. Doma sa moja mama písala o vede, lebo o čom inom sa dalo písať. Tak ona mala stále veľa problémov aj so štebákmi a bolo to akože... Veď tak, nikdy sa to tak nepovedalo, lebo mama sa bála, aby sme niečo nevykecali v škole, lebo moja sestra raz napísala, že Dubček na lavicu a my sme žili v Dubravke a viem, že tam nejak moja mama to na rodičovskom združení takto zakrývala celým telom a viem, že tam boli proste nejaké eštebácké byty a proste, že tam... Veď, jak na sídlisku sme vyrastali, tak viem, že potom mama sprdla moju sestru, že čo to píše, že proste prečo takto, a to riešilo. Ale že vlastne všetci sme vedeli, že niečo sa povie doma, ano. A je nejaký humor a potom v škole je to ináč. A zrazu sa stane toto, že z tých médií, keď sa nebudú oni snažiť byť takto otvorení a nebudú tie témy nejak spracovávať v tej šírke a v tom, čo tých ľudí trápi
a v tom, čo cíti ako problém, že sa proste iba povie, že toto je, toto budeme, na toto sa upriamíme, lebo to je tá naša ideológia a toto je dobré a toto, čo ľudí trápi, o tomto sa nebude hovoriť. Že ľudia to zrazu začnú cítiť, že tie noviny nie sú ich, alebo tie médiá nie sú ich a to bude to, že o to nebude nikto mať záujem, alebo bude mať iba malá časť ľudí záujem. A keďže tie médiá sú napojené na tú reklamu, takže tak zrazu sa stane to, že tie médiá, ktoré ani si tie informácie neoverujú, a my vieme, že nemôžeme sa na nich spoliehať, tak to bude ten prúser. Mm-hmm. A vlastne to nechcem, aby sa dialo. Ja si myslím, že tu je veľa dobrých novinárov. A zdá sa mi, že odchádzajú z novín. Aj by som rada urobila niekedy dokument o tých novinároch. A myslím, že v Čechách, jak Babiš kúpil média, tak veľa novinárov odišlo a boli tam určité tlaky. A to je to, že tie médiá vlastní oligarchia a tie tlaky sú. A sú tie napríklad, že o čom, nie že čo budeme písať, ale o čom nebudeme písať. Tak. To sú skôr tie tlaky, že a tie tlaky bývajú raz za 4 roky. Že, lebo čo je dôležité, voľby sú dôležité. A tie médiá stojí strašne veľa peňazí. Novinári sú drahí, ten celý... Kolos. No je to drahé. Môže si to dovoliť iba niekto, kto si môže dovoliť prerábať. A my keď sa zamyslíme, že tak je to... No a preto si myslím, že tie verejné médiá by mali byť nezávislé a mali by lepšie. A tie akože, prečo v Rakúsku sú verejné médiá, ktoré sú nezávislé a dajú sa pozerať. A televízia nie je súkromná. A ja si naozaj myslím, že tie verejné médiá, že tam by sme sa mali sústrediť, lebo tam sú tie témy, že verejná televízia, tak teraz už na Slovensku nie sú koncesionárske poplatky. My máme problém v slovenskej televízii ten, že to vždycky je v područí vlád. Preto, lebo riaditeľ sa vyberá v parlamente. A to je chyba. Riaditeľa by mala vyberať nezávislá komisia, ktorá bola zriadená proste z rôznych, akože napríklad, ako by tam mohol byť riaditeľia rôznych škôl, dekaní. A proste, že odborná verejnosť by mala vyberať riaditeľa televízie, a nie v parlamente, lebo vždy to bude proste nejaká politická funkcia a ten bude niečo zastierať. A tá televízia nám nikdy nebude fungovať. A ona nám nefunguje, pretože lebo vidíme stále, že je politická, tak my ju akože zrušíme. A není to dobrý spôsob. Lebo kto nám potom vytvorí ten dobrý priestor ako mediálny? Súkromných to nebude, lebo keď si zoberieme, ako čo nám núkajú súkromné médiá, tak to je iba tlačenie na strach a na ten clickbait. Proste im ide iba o to, aby zarobili. Čím väčší šok, tým lepšie. No. A to sa ukázalo aj počas covidu, keď sme naozaj chceli aj nejaké informácie mať, ako keby som povedala inteligentnejšie, pravdivejšie a zrazu začali chýbať a vy hľadáte proste to, ako to je, lebo sa zrazu ocitnete v nejakom priestore, ktorý chcete proste mať normálne byť informovaný pravdivo. Tak neklikli ste alebo nepozerali ste súkromné televízie, lebo tam vás iba strašili. A tam to bolo proste a žiadneho dobrého odborníka ste v tých súkromných médiách nemali. A zrazu začnete pozerať českú televíziu a ukázalo sa, že tá česká televízia naozaj bola vtedy... Vyváženejšia. Áno, vyváženejšia a zrazu bolo to nejako relevantné. A nebolo to iba o tom,
o tej hrozbe, na ktorú sa kliká. Ja len ma to hovorím, že mňa hrozne mrzí to, že vlastne Slovenská televízia nepodporuje teraz žiadne dokumenty, ktoré by boli kritické. Lebo to je to, že no. Ja dokonca mám také informácie z prostredia RTVS a z mojich vlastných súkromných dobrých zdrojov, ktoré tiež neprezradím, tak ako ty si na začiatku tak povedal. Tak ja nemôžem ľudí potápať, vieš. Jasné, ale ani ja nechcem nikoho potápať, veď o tom ani nemá byť život. Tie naše životy sú veľmi krátke na to, aby sme no, ich strávili presne. Takto, že budeme jeden druhého potápať. Ale mám informácie také, že v podstate sú tam zoznamy ľudí, odborníkov, koho volať a potom sú zoznamy, koho v žiadnom prípade nevolať do diskusií. No. A to je podľa mňa úplné peklo. A v podstate, aj keby niekto povedal, že to si mohol niekto vymyslieť, to, čo som ja teraz povedala, to ani mi to nemusel povedať, lebo keď sa pozriem na tú programovú štruktúru a keď sa pozriem na tie relácie aj v tej RTVS, tak je mi to jasné. A začalo to tak vypukle práve počas korony, že som si to začala tak všímať. Že nielen teda, že politicky, ale tú agendu toho celého, čo bolo za tým. A ty žiješ v Čechách a ja som, aby som mala nejaké tie relevantné informácie, ja som sledovala aj veľa českých odborníkov a medzi nimi človeka, ktorého si naozaj že nesmierne vážim. Je to jeden z najuznávanejších českých virológov, profesor Beran, ktorý bol úplne v podstate, on bol zdemontovaný ako odborník počas toho obdobia. No, ako si ty vnímala tieto veci, ktoré sa tam vieš diali? Čo, ja si myslím, že strašne zlá a ľudia, akože čo sa stalo cez COVID, vidíme to, že ľudia prestali veriť inštitúcie. A to je podľa mňa veľmi zlé, lebo ak potom títo virológovia, ktorí mali iný názor, ak je pravda, čo hovorí, že neboli pozývaní do mainstreamových médií, ale potom boli pozývaní na rôzne weby, kde neviem, kto ich platí, nevieme o nich veľa, ale dostávajú priestor nejaké také alternatívne, rôzne, no. A tieto vlastne valcujú tie mainstreamové médiá. A z toho sú mainstreamové médiá nervózne. A nervózni sú aj z toho, a z toho som nervózna aj ja, vlastne, že čo sa stane, ak ľudia vôbec nebudú veriť v štát, lebo ich oklamal, alebo témy, ktoré ich ťažia, neboli dobre reflektované a začínajú mať pocit toho, že taký ten spiklenecký, alebo taký naštvaný. A to sú vlastne témy, ktoré mňa strašne zaujímajú. Vlastne naštvaní ľudia, prečo sú naštvaní, prečo vlastne je ich tak veľa, prečo stále ich bude viac. A to je to, čo stále ja nejako spracovávam a stále na tom pracujem. A ako keby sú to veci, ktoré ja zbieram s tou kamerou. Vieš, takže a myslím, že to sa urobila veľká chyba, že veľa ľudí ako keby sa cíti oklamaných. Lebo vieš, to vlastne súvisí to aj s tým, že ja nechcem hovoriť, že čo je COVID a ako proste môj muž mal zápal, covidový zápal plúc. Ako naozaj som si to prežila, že tam zomieral doma, hej? Keď to bolo ešte vtedy, keď sme nemohli mať ako obyčajní ľudia, neboli očkovaní, boli očkovaní iba politici a potom začali sa seniori očkovať. Takže my sme mali ten COVID. Ja som ani nevedela, že mám ten COVID. Ani teplotu som nemala, iba mi to vyšlo na teste, ale dobre, aspoň som sa mohla starať o muža, ktorý fakt akože to mal ťažké. Veľa kamarátov mi zomrelo počas covidu, takže ja vlastne neviem teraz mať ten názor, že toto bol podvod, lebo proste kamaráti mi zomreli, muž mi zomieral skoro. Teraz sme sa dali zaočkovať. Tiež si myslím, že to bola chyba, že ja som mala ešte veľa asi protilátok. Tie nikto neodmeral. Človek bol
vylúčený zo spoločnosti, keď sa nedá po pol roku očkovať. A zrazu, dobre, tak som sa dala očkovať, lebo som potrebovala pracovať. Potrebovali sme natáčať v Afrike, nepustia vás za hranice, keď nemáte ten COVID pass. A tak sme si dali proste nejakú vakcínu a ja poviem, že 2 týždne, keď som sa postavila, sa mi takto motala hlava. Potom mi niekto povedal, no lebo si mala svoje protilátky. A zase toto, keď sa ľuďom deje, že vlastne sa niečo určí, ale vôbec sa, alebo sa niečo povie, tak toto budete robiť, mm-hmm. ale nepremyslí sa to. A zase vy a celá vaša rodina, vlastne fakt, akože fyzicky to bolo veľmi nepríjemné, že nemáte, že zrazu sa vám točí hlava, ano. Keď zmeníte polohu. A to... Takže celé to bolo ako keby hlúpe a potom si prečítate, že áno, to, keď máte silné protilátky, tak by ste sa nemali očkovať. Ale vás tá spoločnosť nutí sa očkovať. A nepočúva? Si myslím, že áno, ale vlastne zase sa na to skúsim pozrieť ináť, že my vlastne nastavujeme tie pravidlá tak, aby boli čo najjednoduchšie. A štát to proste tak robil, že takto. Čím menej mŕtvi a dobre, budeme chrániť seniorov, budeme, áno, veď chápem, že pre seniora a chorého človeka to očkovanie sa ukázalo, že je nutné. Ale neviem, prečo sa do očkovania nútili mladí a zdraví a malé deti. Ako toto si myslím, že bola chyba. Že sleduj ale, peniaze. Lebo nie, nemyslím si, to nechcem povedať, že sleduj peniaze, lebo to nemám overené, ale jedine, čo viem a na čo sa viem pozrieť a čo ukázali štatistiky, lebo štatistiky ste videli tých mŕtvých a ktorí sa očkovali, neočkovali seniory a potom ste videli, že mladý človek naozaj prekoná COVID veľmi ľahko a človek, ktorý má dobrú imunitu a malé deti. Ako mám 3 deti, tak som videla sama, že ako prekonali COVID. Ani nevedeli, ako ho majú. Ako aj ja som dobre prekonala COVID, aj keď mám po 50-ke. Ale že vlastne celé sa to tak nejako... A veľa ľuďom bolo ako ublížené. A ja vlastne nemám nejakú v sebe naštvanosť. Prežila som aj to obdobie, trochu som sa bála, keď sa mi motala hlava, ale že problém je, keď sa vlastne o tých veciach nediskutuje. A ja keď chodím na tie námestia a točím teraz ten film, je to aj v českom prostredí, aj v slovenskom, a sú to vlastne tie protesty Slovensko na prvom mieste, Česko na prvom mieste. Naozaj tie protesty sú veľké. Nálepka je, že dezoláti protestujú. A vy vidíte, že 2 roky po covide a tí ľudia stále hovoria o tom covide ako o nejakej krivde. A ja myslím, že je potrebné sa k tomu vrátiť a je potrebné, aby ten štát povedal, kde sa urobila chyba. Lebo ak to neurobia, presne, kde sa to nepomenuje, to celé testovanie nezmyselné, tá celá buzerácia, to, že veľa ľudí sa zatvrdilo. Oni sa zatvrdia. Nie, ja sa nedám očkovať. Ja to... A vlastne vy tak ľudí vyčlenujete mimo spoločnosť. A to si myslím, že nebolo dobré. A že to sa nám teraz začína aj ukazovať. V tých iných problémoch. V tých zrazu, že po 2 rokoch... Vy vidíte, že na námestí je 10 tisíce ľudí na Václaváku a 3 hodiny ľudia rečnia a hodinu je to o covide. Tak znamená, že to je nespracovaná téma. Ja hovorím, že to je nespracovaná téma. Ja nehovorím, ako by sme to mali spracovať, ale mali by sme sa snažiť nejako to spraviť kvôli tým ľuďom, aby sa necítili v tom štáte zle, že ich niekto vyčlenil, že im niekto ublížil. A tak na to myslím proste, že nemôžem ja si hovoriť, že tuto je
10 tisíce idiotov a nemôžem... A ja som vlastne človek filmár, ktorý sa vždy bude snažiť tým ľuďom priblížiť a ukázať a pochopiť tie, tie problémy. No ale že tak... No... No a tam práve, ty keď si spomínala, čo sa týka vlastne tých protilátok, tam bol silný hlas práve profesora Berana, virológa, ktorý sa snažil teda aspoň z tých alternatívnych kanálov nejak vyskakovať a vysvetľovať, že protilátky skrátka majú väčšiu silu a väčšiu váhu, keď človek prekoná to ochorenie. Určite. A má sa to brať do úvahy, ale tie hlasy nikto nechcel počúvať. Alebo hlasy... Lebo vieš, lebo oni vlastne tie protilátky má ináč pracujú pri starom človeku a nikto nevedel, ako dlho má človek protilátky. A teraz merať tie protilátky asi bolo problematické. Alebo ja si myslím, že napríklad synovi som dala zmerať protilátky, lebo ja som mala COVID, muž mal COVID a mne sa zdalo šialené, aby som teraz chodila akože jeho otestovať s mojim COVIDom, keď nakazí ďalších ľudí. Proste ostala som doma. Áno. Som sa zavrela, keď som vedela, že mám COVID a nebudem ešte dávať testovať syna. Takže keď on potreboval, zrazu ho začali testovať v škole každé 3 dni, tak som išla za 1000 korún, som mu dala urobiť protilátky a mala som ten papier, že si má protilátky, tak mu nestrkali to do nosa tie všetky sprostosti, lebo deti to fakt ťažko znášali. No, tak toto som urobila, takže viem, že sa to dalo urobiť a tých 1000 korún som na to obetovala. Českých. Českých, áno. Nie, 1000 eur, to by bolo veľa. Áno, áno. Tak, ale to nebol taký peniaz a ľudia by si to boli veľmi radi dali urobiť. Keby to vlastne... Keby to bolo uznávané. Ale vidíš, aj ty si vlastne tá, že je to nejaká nespracovaná téma, ano. Kde ten štát zlyhal a vraciaš sa k tomu. Ja sa k tomu vraciam zámerne lebo... a ja o tom zámerne rozprávam. Ano. Keď mám takého hostia, ktorý sa mi zdá, že by sme vedeli tú tému uchopiť, ale zase nie nejak, že dezolátne, ale rozprávať o tom. Ja si myslím, že to treba rozprávať. Poučiť sa, pretože pre ten mňa... Ten COVID strašne veľa ukázal. Hej. Bolo to hrozne zaujímavé obdobie pre mňa v tom, čo jak sa ukázalo to, jak je ten štát a politici absolútne nefunkčný. Jak nám najprv hovorili, jak máme všade rúška. V tom sa ukázalo, že sme to predali do Číny. Jak sme vlastne všetci šili tie rúška, jak moja dcéra, ktorá študuje na UMPRUM textilný dizajn, tak s kamarátkami šili rúška takto. Celé to bolo šialené obdobie a potom, keď tí lekári nemali tie respirátory a do toho tie fotky tých politikov, ktorí mali super respirátory, tie najdrahšie a tých lekárov, ktorí mali tie handričky. Sa vlastne ukázalo a postupne stále sme videli tú nefunkčnosť toho štátu, toho systému a do toho aj tie médiá, jak zrazu, že vakcína je sloboda. Potom sa ukázalo, že vakcína nie je sloboda, že sa môžeme nakaziť, aj keď sme vakcinovaní. Potom najprv sa hovorilo, že keď sa zaočkujete, tak nebudete ten vírus prenášať. No tak potom sa ukázalo, že aj tí zaočkovaní ho prenášajú. A vlastne, keď sa takto narážate na ten človek, na to, že mu niekde niečo tvrdia, a potom to není pravda, tak čo sa stane? Stane sa to, že ten človek vie, že už nič není pravda. A to je tá chyba. A to je to strašné, že potom už keď budeme hovoriť niečo, čo je pravda, tak už si ten človek povie, no toto je. Už ma oklamali s tým. Už ma raz oklamali a ja im už neverím. Preto si myslím, že by sa o tom malo hovoriť a malo by sa povedať, že v tomto sme sa mýlili a
Lebo stále sa k tomu tí ľudia vracajú. Aj Ty sa k my tomu dve sa tu vraciaš motáme v tom. a že vlastne nevieme to, to je ako keď nás chlap podvedí, alebo chlapa podvedie žena, že už si ma raz oklamala. Áno. A ja, to predsa ste mi hovorili, a tam bola tá Čaputová, a nad ňou bola vakcína aj sloboda. Áno. A ja, a že už, také, no. No, je to, veľa ľudí to nejakým spôsobom trápi práve preto, že ešte stále, napríklad v tých hlavných médiách, v tom mainstreame, nech je akákoľvek relácia, tak ešte stále tam tých odborníkov, teda hlavne na Slovensku, v Čechách naozaj to bolo trošičku iné, že tam sem tam sa nejaký názor vynoril a dovolili zaznieť, neviem, v tom CNN, Prima News alebo v takých tých rôznych televíziách a to išlo, ale na Slovensku naozaj to akože cesto nie. Normálne je, že záves a tady to hej, akože... Hej, ale vlastne urobili sami chybu, lebo dávali priestor rôznym, ako to oni hovoria, konšpiračným webom a tie silneli. Ako oni vlastne urobili to, na čo je teraz ich hrozba. Ich hrozba mainstreamových médií sú konšpiračné weby. Ano. A keď vidíme, koľko ľudí to sleduje... Tak to je naozaj 100 tisíce ľudí to sledujú. Väčšina. Už. Áno, tak teraz ty hovoríš väčšina. Ja to nemám tak akože zmerané, lebo nikde tie štatistiky nevidíš. Mne to iba povedal jeden novinár z mainstreamového média, že to je strašné. Nás už, my sme už ako menej sledovaní. A vlastne... Vieš, že to ľahko vidíš? A mňa to ako mrzí. Ja vlastne... Vieš, že to ľahko sa to dá pozrieť, že napríklad kedysi rozhovorí jednej pani novinárky, u ktorej aj ty si bola v relácii, Zuzany Kovačič-Hanzelovej, ktorá vždy vie, teda, že je jediná pravda a o tej sa nediskutuje. S týmto vlastne vošla do dejín počas covidu. Tak ona mávala 100-tisícové videnia rozhovorov. A dnes, keď pozrieš, tak tie videnia sú 10 tisíc, niektoré len 8 tisíc. Že to klesie, no? Áno, má aj 30-40 tisícové. Ja toto nesledujem. Ale je to radikálne niekde inde. Že, normálne, že radikálne inde. A keď sa takto o tom rozprávame, tak napríklad mňa, za to, že sa pýtam, že som si dovolila aj počas tej korony napríklad urobiť rozhovor, neviem, s Jurajom Mesikom, alebo som urobila rozhovor a s Jánom Lakotom. A, alebo som robila rozhovory s ľuďmi z Čiech, s Hanou Zelenou. A ďalšími, tak ja už som tiež konšpirátor vraj. Dostala som tú nálepku už len preto, že koho si dovolím sa niečo opýtať, ale ja si myslím, že ja keď vyjdem z tejto budovy, z tejto krásnej knižnice, tak a stretnem, ja neviem, bezdomovca na ulici a mi napadne niečo sa ho opýtať, môžem s ním urobiť rozhovor. Ja môžem predsa, a mala by som to robiť tak, ako to cítim. Že toto nám akoby vymizlo, že nemôžeš, alebo nemala by si, alebo že skrátka sú tu nejaké tie nepísané pravidlá tej diskusie. Dokonca teraz... Ja by som toto úplne netvrdila. Ja si myslím, že sa urobili chyby, ktoré by sme mali, aby ako... Lebo je vždy strašne zlé, keď my neveríme v inštitúcie, neveríme v štát. To nás môže hrozne položiť. Ano? Keď vlastne keď tí ľudia začnú byť ideologickí a začnú niečo tlačiť a vlastne tie peniaze, ktoré oni dostávajú na to, aby bojovali proti konšpiráciám, tak zrazu... Ja mám iba pocit, že sa to strašne zužuje, ten priestor, že v podstate ja som človek, ktorý nie je konšpirátor, ktorý má rád, keď sa mi to trikrát overí a vlastne v tom pracujem a viem, aké sú alternatívne médiá, jaké je to celé, ako by som povedala, hlúpe. Veľa vecí je strašne hlúpe. Veľa, určite. A jak tie hlúpe veci majú strašnú sledovanosť. A mňa napríklad mrzí, že hlupáci majú strašne veľkú sledovanosť, ktorí povedia časť pravdy, ale tri štvrtiny klamstva. A
A tie veci, ktoré tých ľudí, ktorí by mali dostať priestor, vlastne sú presne hodení, že tuto sa klame, lebo to je ten mainstream. Ale vlastne napraviť sa to dá jedine tým, že nebudeme zakazovať. Myslím, že veľmi je zlé, keď, lebo jak Nietzsche hovoril, že zakazuje sa iba pravda a to je v ľuďoch. Že prečo mi to zakazujú? Ano. Lebo je to pravda. Asi je to pravda, keď mi to zakazujú. Takže toto majú ľudia zakorenené, že teraz budeme vyhadzovať ľudí z Facebooku, budeme hovoriť, ktorá pravda sa môže zverejniť. A je to všetko v tom strachu. Ja sa bojím niečoho, že ma prevalcuje. A ja si myslím, že toto je zlá cesta. Že to je zlá cesta, ktorá je postavená na tom strachu, že mňa niekto prevalcuje. Ja sa musím snažiť robiť niečo, čo najlepšie. Ako sa ja nemôžem báť, že ma prevalcuje mainstreamový film, preto, lebo si robím niečo, proste som na nejakej úzkej cestičke svojej, ktorú si nájdu nejakí ľudia, kto bude chcieť. Určite sa nedostanem do nejakých, všetko je založené na tom, že na tej reklame. A môžem dúfať, že nejaký ten môj hlas, toho, čo chcem povedať a to, čo robím, si niekto pozrie, alebo... Ale nemôžem sa snažiť proste zakazovať, aby niekto niečo a bojovať proti niekomu. No, sú na to rôzne názory a stále o tom diskutujem aj s ľuďmi, ktorí vlastne chcú, lebo to cítia ako hrozbu a majú pocit, že sa to musí zakazovať. Musí sa zakázať. A ja si myslím, že to není dobrá cesta. Ale nie som ten človek, čo... Nechám sa presvedčiť. Akože ja som človek, ktorý... Presvedčte ma, že to je dobrá cesta, ako zakázať. Áno. Ale zatiaľ ma nič, žiaden argument nepresvedčil proste. A veľa si o tom čítam a veľa vlastne sledujem ľudí na ulici. Tak si stále... Nič ma nepresvedčilo, že zakázať je dobré. A veľa si o tom píšem aj s ľuďmi, ktorí to chcú zakázať a sú intelektuáli a tvrdia mi, že preto to treba obmedziť, lebo sa nám stane to bude úplná katastrofa. My budeme ruská gubernia. Diskutujme spolu. Diskutujme spolu aj o tom covide, diskutujme spolu aj o tých zákazoch a bavme sa. A nebojme sa, keď sa ľudia hádajú. My sme v dobe, keď ľudia neznášajú konflikt. Hej. Možno je to v rodinách, že to je zakorenené. Ja to vidím na študentoch. Ano? Že vlastne, keď sa stane nejaký konflikt, tak oni sa zlaknú. Ja neviem, že či sa ich rodičia veľa hádali, alebo proste sa boja konfliktu. A ja si myslím, že konflikt je dobrý a že my sa nesmieme bať konfliktu. Že cez ten konflikt sa niečo vyrieši. A nesmieme sa báť. Lebo pomenuješ tie veci nejako. A že ten konflikt je dobrý. Hej. Ty sa boja konfliktu. Akože, ty budeš mať iný názor, ja budem mať iný. My si spolu sadneme a náhodou budeme na seba kričať. Ja mám strašne rada ako tie archívy. A si spomínam, milujem tie archívy z 89., kde sa nahrnuli do štúdia proste rôzni ľudia. Ano. A tam sa všetci hádajú a to trvá hodiny. A teraz som ich, to tak chýba, že prečo musí, že tu kľudne by mohol byť ten človek, ktorý si myslí niečo iné ako ja, mohli by sme sa hádať. Minimálne niečo vyjde na povrch. A že vlastne v tej hádke a v tom dialogu aj sa vlastne to myslenie nejak cibrí a vlastne ty na niečo prichádzaš a niekto ťa aj ovplyvňuje. No. To si myslím, že by sme sa mali viac hádať. Áno, tak to je, vidíte. Ale tak dobre, konštruktívne, ja to hovorím, že hádať, ale že hádať sa znamená sa aj počúvať, vieš? A že my sa vlastne nepočúvame, každý si tlačí tú svoju pravdu v tej svojej bubline. A keby sme sa vlastne takto hádať, je také zlé slovo, vieš.
Ale tak skôr diskutovať To je asi vlastne, lepšie slovo. Už sa tu okolo toho točíme dosť dlho. Ani som nedúfala, ale som rada, lebo ja naozaj minule som teda spravila také, že vyhlásenie, že som sa vyhlásila za lúster. Vieš, teraz sú tie coming outy, každý sa za niečo vyhlasuje. Ale myslím to ja v takom ponímaní, že ja jednoducho, ja to naozaj cítim ako také svoje poslanie a mám to taký čistý zámer, že svietiť na tie témy z nejakého že iného uhla. Nie v dokumentárnom filme, ako to robíš ale ty, ale ne? V tých rozhovoroch, že nebáť sa toho a skúsiť ísť do toho a skúsiť sa tých ľudí pýtať, ako to vidia a takto nejakým spôsobom tú diskusiu, hoc aj malú, aj keď ja nie som sledovaná ako nejaké, ja neviem, či veľké také či onaké médiá, ale niektoré z tých rozhovorov si nájdu tú cestu k tomu divákovi, pretože udrieme ten klinec po hlavičke, lebo tých ľudí to vo vnútri trápi. Že napríklad, ja som pozerala, veľmi to bolo zaujímavé, keď sa teraz bavíme o tej cenzúre, a Anka Žitná Lučajová na teatri robila rozhovor s ekonomom Jeffrey Sachsom a teraz je vlastne televízia, neviem, stíhaná, či bude pokutovaná za to, že vraj ten rozhovor nebol vyvážený a nemala si ho buď iba jeho zavolať, že mal tam byť ešte niekto iný, alebo ona ho mala akoby nejak inak ten rozhovor navigovať. Že ja neviem, čo mala opravovať toho hostia. Vieš, lebo my dve, keď sa tu budeme rozprávať, ja sa ti niečo opýtam, ty máš nejaký iný názor, tak účelom rozhovoru nemá byť, že ja ťa mám ku koncu napraviť na tú moju mierku. Možno, že ja to vidím zle. Vieš, ale to je vlastne to, čo urobila tá televízia veľkú chybu, že ty keď niečo zakážeš a teraz ten ekonom akože je svetový ekonom, má nejaký pohľad, ja si myslím, že videla som ten rozhovor a myslím, že bolo, on hovorí o zlyhaní diplomacie. A asi myslím, že to je dôležité sa baviť o zlyhaní diplomacie. A hovoria to aj politici. My vlastne robíme teraz jeden diel na, volá sa to, že na hranie diplomacie. Robíme to Slovenská televízia. Robíme to s Cyrilom Svobodom, ktorý bol 5-krát minister. A vlastne má diplomatickú školu. A vlastne takisto to z jeho úst počujem tie argumenty, že túto zlyháva diplomacia. Ale Čo sa vlastne stalo? Stalo sa to, že to bol strašne sledovaný rozhovor a keď má niečo nálepku, že je to zakázané, tak to ide takto hore. Takže ja si myslím, že to je strašná chyba a vlastne už sa tie konšpirácie, prečo to bolo zakázané a prečo sa to asi zakázalo a my tuto budeme brániť pravdu a teraz sa ľudia postavia do takého šíku a bojujú a teraz a už je to také, že ani sa nehľadá tá pravda, už sa ľudia iba tak proste v tom šíku, že proti. A to je také, a to je vlastne to, čo hovorím, že to je zlé. Keby sa tieto názory tam, keby sa nezakazovalo, tak je to lepšie, no veď to je úplne vychytený rozhovor. Hneď ho preberú rôzne iné médiá. A pozrite si zakázaný rozhovor, ktorý stiahla teatri. A už to ide. To sa stalo aj s môjim filmom, ktorý sa volal Nemoc tretej moci, ktorý som urobila pred 10 rokmi. A ja som ten film urobila a potom som urobila ešte som pomohla s jednou, ten film je o justícii. A ten film sa párkrát zahral a vlastne po roku som urobila jednu reportáž do televízie a fakt už som naštvala asi tých ľudí okolo Harabina, tak si povedali, že a teraz trestné oznámenie a teraz súdnou cestou, teraz nám dá 1 000 000 a začali ma dusiť. A čo sa stalo? Že ten film zrazu si ľudia po roku, ten film mal rok a takto zrazu a zastal si ma knieža Schwarzenberg. No proste prišla celebrita a povedala, že táto úbohá slovenská filmárka je tu trestne stíhaná. Co jej deláte? No tak a zrazu sa do toho zapojili ako nejakí českí disidenti a potom si ma zastali akože slovenské médiá aj české médiá.
A zrazu sa stalo to, že si ľudia povedali, ona teď udelala film o justici a má z toho problém. Ne, ten film mal rok, skapala by po ňom pes, pozrelo by si ho pár ľudí a vlastne on sa začal zakazovať. Začala mne peklo robiť zo života, tak sa potom obrátilo, vieš? Takže sama mám s tým skúsenosti, že toto zakazovanie a táto cenzúra neprináša nič dobré. Že je to ten nás, my máme ten strach, lebo tých ľudí je strašne veľa. A áno, je ich strašne veľa. Je. A by sme vlastne mali debatovať a nemali by sme sa urážať, lebo keď o tebe niekto povie, že si dezolát, ja som tak ty sa vlastne zatvrdíš a budeš bojovať proti sebe. Budeš mať tú aj mne sa to stalo vlastne a som si to uvedomila, lebo keď vlastne som urobila ten film Kradnutý štát, tak presne mainstreamové médiá povedali, že toto sa nerobí. A ja, to napísal Šimečka, že v jednom filme predsa nemôžu byť novinári, tí disidenti, on ich prirovnal k disidentom, a tí dezoláti, tí siskári, a to nemôže byť v jednom filme. A vlastne mne, ja som si hovorila, veď tá spoločnosť je takto široká, ano. A ja predsa robím film a ja chcem zachytiť tú celú spoločnosť tých odtieňoch. Lebo ten svet nie je proste čierno-bielý. Tuto sú naši kamaráti, ktorých budeme ukazovať. Tá jedna pravda, ktorá sa razí. A potom tá dezolátska scéna. Ja si myslím, že film má byť, autorský film má byť proste viac farebný. Hej. A tá spoločnosť je naozaj veľmi farebná. A takisto som dostala na nálepku dezoláta, takže som tiež som cítila takú nejakú v sebe, že som sa tak zatvrdila. Takže viem pochopiť ľudí, ktorým sa to deje, že sa cítia taký ako na periférii. Lebo aj ja som sa ocitla na periférii, ktorej som nikdy nebola. A hnevala som sa. A mala som v sebe takú zlosť, že prečo? Akože vedia, nie som, ja to, veď to není pravda. Hej. A cítila som tú zlosť a to není dobre. Vlastne keď ľudia majú v sebe zlosť, tak není to dobre pre nikoho. Ani pre mňa samotnú to nebolo. A ja som si to potom nejako aj uvedomila. A potom, keď som urobila tento film Očista, ktorý sa dnes hrá v Trnave, tak tiež to bolo také, že ukázala som nejakú niečo, že tiež sa to nerobí úplne dobre a tiež to nie je ako súhlasné s tou ideológiou, že tuto sa niektorí ľudia nekritizujú, lebo účel svätí prostriedky. A to je to naše heslo, ktoré bolo aj počas covidu, účel svätí prostriedky a my ideme cez všetky, cez mŕtvoly. A takisto aj to, že my vlastne tých mocných nekritizujeme. A ja si myslím, že film má vždy kritizovať mocných. A to sa zase stalo, že som zrazu bola na periférii, že ukázala som, že tuto je nejaký Filo, ktorý bol stále s nejakými vládami od Mečiara až teraz. Proste teraz mi niekto hovoril, že platil, že Filo platil za ľudí kampaň, to som nevedela. A vlastne, že vždy ten človek je pri tej moci, lebo dáva peniaze. A tie politické strany chcú tie prachy. Takže si to... Takže ten Filo je dobrý, má tam ten les a proste u nás komodita, čo zarába, tak to je vysekať stromy. A teraz, no, alebo ten papier, no veď samozrejme, to nemôže byť, to nemôže akože nezarábať, ten papier a tie lesy. Takže vlastne takisto som cítila, že ten film, ktorý by si zaslúžil tú diskusiu, tú verejnú o tej justícii, tak zase to bolo také potlačené, lebo sa kritizuje, ako ukáže sa,
ten Lipšic, ktorý je špeciálny prokurátor a ktorý predtým v podstate bol advokát Teofila. A bude ho chrániť. A bude vlastne... A ukáže si... Áno, sú tu nejaké chránené zvieratá, ktoré nebudeme kritizovať a ktoré... A tí ľudia, ktorých tých zamestnancov je, neviem, 3000 ubližených zamestnancov. Mm-hmm. A myslíte si, že tí ľudia budú veriť v štát? Že budú veriť proste, že mainstreamovým médiám? Nikdy. No. Stále všetci tam sú na tých konšpiračných weboch a ten štát nenávidia. Lebo ten štát je justícia, je to právo, čo je najdôležitejšie podľa mňa v našom systéme, aby človek mal pocit spravodlivosti. A to právo sa u nás ťažko a dlho, nie? No to je úplne zlé. Ani sa vlastne niekedy nedožiješ. To je to, že preto ľudia sú aj v tých konšpiračných weboch, lebo neveria v štát, neveria a tá spravodlivosť je najdôležitejšia podľa mňa úplne. Hej. Tak je veľmi dôležité, aby si prinašala aj ďalšie filmy a ono sa to jedno zrnko k druhému poprikladá a možno, že sa niečo stane. Vieš, akože... Neviem, či budem vládať zase. Tak sme sa zarozprávali, Zuzka. Ja tu mám aj nejaké... Ja si myslím, že ja vždycky všetko otázky tak... divákov. Otázky divákov. Otázky divákov, no dala som normálne taký post. Máme tam diváka. Máme tu aj diváka, ale nie je ho vidno na kameru. Tak, mám a je tu to takéto... riaditeľ knižnice. Áno. Úžasný človek. Pán riaditeľ knižnice v Trnave, ktorý nás... Áno, áno. Ktorý, vďaka ktorému máme dnes kde točiť so Zuzkou. No, mám tu takéto, mám to takúto, dám z tých Čiech, keď ty sa tam pohybuješ, žiješ tam. Ako vnímaš víťazstvo nového prezidenta v Českej republike? Tak vieš čo, ja si mi treba počkať. Dobre. Treba počkať a ja som napríklad zvedavá na to, jak vlastne, lebo Zeman komu dal milosť, hej? To je presne, že ten prezident sa ukáže na tom, komu dá milosť a jeho amnestia bola firme, hej, proste, aby mohla ďalej brať štátne dotácie. A, no, takže to sa ukázalo, že toho človeka nezaujíma človek. Ano. Lebo ja spolupracujem vlastne so spolkom Šalamón v Čechách a som ich členka, hrdá členka. A to je podľa mňa úžasná organizácia, ktorá na Slovensku chýba. A to sú ľudia, ktorí neberú, to sú právnici, založil to John Bock, existuje to 28 rokov a vlastne pomáhajú ľuďom, ktorým sa stala nejaká nespravodlivosť ako justičný omyl. Nemôžu ako sa starať o všetkých tie som chcela povedať, že to taký je veľa. Hej, veľa, ale si myslím, že presne robia to, čo na Slovensku nikto nerobí. No. Mala som v trestnoprávnych veciach, lebo existuje na Slovensku via juris, ktorý sa vlastne tá, ako štát versus občan, ale toto je v trestnoprávnom spore. Mala som tú otázku aj, že teda v Čechách silnejú demonstrácie proti chudobe a vyzbrojovaniu Ukrajiny. To sme sa rozprávali. Zistím, že mnohé tie otázky, ktoré tu mám, tak v podstate sme sa tak zarozprávali do že toho, to až sme to... Ale mám tu takú, že ako to, že ťa mainstream neignoruje a je stále ochotný ťa pozývať na rozhovory, keď všetci hľadači pravdy sú cenzurovaní a ty akoby nie si cenzurovaná. Ja si myslím, že ja som dosť cenzurovaná. No. Jasne, že som a občas sa stane. No to bolo s tým, to bolo tak, keď naráža niekto na tú Hanzelovú, tak to bolo vlastne, ten rozhovor sa konal... Nikto nevedel, ja som dopredu nikomu neukazovala film. A ten film sa odpremietal a to bolo na jednom svete, zahájil ten film Jeden svet. A ja som tam vlastne pozvala všetkých protagonistov a to bol strašný, ten jeden svet, ktorý
vlastne sa volá Jeden svet, tak som im povedala, vy by ste sa mali premenovať na náš svet a nie Jeden svet. Mm. Lebo potom z toho bol obrovský prúser, že tam prišli ľudia, tí, čo tam hrali, no tak prišiel tam aj tí bývalí siskári, nejaký. Proste sa to tam, ako náš svet, jeden svet. Proste tam prišli a bolo to tak, no a teraz bola z toho veľká hysteria, že ja som zničila jeden svet, lebo títo ľudia tam predsa nepatria. A my sme vlastne oslavovali tú premiéru, bolo to celé fajn. A z ráno som išla za tou Hanzelovou na nejakú deviatu, takže tie rozhovory boli už dohodnuté. A tam už mi hovorili, že tento film nemal vzniknúť, lebo komu som dala priestor a jak som si to mohla dovoliť. A už tam bola tá, že preboha, čo to tá Piusi urobila, jak ona proste ublížila. Takže to nebolo, že by niekto videl film a potom ma zavolal. Nikto ten film nevidel, tie rozhovory boli dohodnuté a ja som tam išla. A ja som vlastne, hej, spala som 2 hodiny a vlastne som nebola na to pripravená, na takú reakciu. A že vlastne toto sa nemôže robiť a toto je ideologicky závadné. A vlastne ja som potom už iba lapala po dychu a nevedela som na to ani tak odpovedať, lebo nie som človek, ktorý tak vie tak útočiť a možno tak pohotovo po 2 hodinách spánku reagovať. Ja si myslím, že ten rozhovor... Ja som si ho pozerala, ten rozhovor. Je o tom, že dvaja ľudia sa stretnú a že to je ten stret tých dvoch svetov, ktorí sa nevedia pochopiť. A ja som vlastne... To bol vlastne... Môj kamarát mi raz povedal, že on si to niekedy pozrie, aby sa zasmial. No. Tak ja si myslím, že... Ja som si to nepozeral, lebo ja som na seba... Nerada pozerám, ani to, nemám tieto proste na seba sa nepozerám, takže ani tento rozhovor si nepozriem, takže to sa ti ospravedlňujem dopredu. No, tak ja to strihnem hlavne na teba, lebo inak ani ja sa veľmi rada na seba, nerada sa na seba pozerám tiež, akože vždy tam vidím nejaké. Tak to je asi normálne, je že to ľudia takto majú. Nielenže... Ale ja si pozriem tento náš rozhovor. No tak ty ho musíš, lebo budeš, dúfam, že aj trochu strihať. No, trochu. Ja sa snažím to robiť autenticky. To, áno, ďakujem. Vykonám. Rada ťa posluchnem. No, aby sme ešte aspoň kúsoček venovali tomu novému filmu Zošalieť. A ty si sama povedala, tu si pomôžem. V tomto príbehu a jeho situáciách sa prejavujú také osobné a intimné témy, ako je ťažký život matky, samoživiteľky, menej času na deti, čo istá záťaž predstavuje i odosobnenie podfinancovaných verejných inštitúcií a tak ďalej. Čo by sme podľa teba my mali ako spoločnosť robiť, aby sa práve tieto témy dostávali možnože viacej k riešeniu a aby sa prestali prehadzovať ako horúci zemiak, lebo hoci čo sa tu rieši, ale dôležité veci pre život dôležité často akoby nie. No keď si vlastne pozrieš ten film Zošalieť, on je, toto je skutočný príbeh. Hej. Je to skutočný príbeh a vlastne scenaristka a herečka Ingrid Hrubaničová vlastne stvárnila aj hlavnú úlohu. A mňa vlastne veľmi baví, že teda som rada, že hralo sa to raz v Bratislave. Tento film sa bude hrať od 6. alebo 8. apríla na Slovensku v kinách. To ide cez Filmtopiu. Keď niekto chce vlastne vedie, že kde sa to hrá, tak si dá Filmtopia Zošalieť a asi myslím, že sa mu vyhodia kina. A Silvia Kapustová to myslím, že bude tak nejako distribuovať po celom Slovensku v tých kinách klubových. Nejde to do tých multiplexov. Škoda, že vlastne sa stalo s Charlie Centrum to, čo sa stalo, že vlastne to kino nefunguje, lebo tam to bolo dobre, že chodili ľudia na tie filmy. A tá Bratislava je taká, že tam žije viac ľudí, ktorí sú zvedaví na tieto filmy, ktoré nie sú tie multiplexové, nie sú tie komerčné.
Tak uvidíme, jak se to nasadí a jde o to, že ten film určitě nebude dlouho v těch kinách, takže treba to vlastně vždy trochu hledat a nemá ani nějakou reklamu, aby to na člověka tak narazilo, že zošali. No nebude mít. A někdo chce vidět ten film, tak si to musí prostě nájsť. Musí si dát tu námahu, lebo nemáme nějakou reklamu. Neťukne to prostě do nosa, jak služka, alebo prostě iné tieto filmy komerčné, tak treba si to nájsť a bude to na Slovensku od 8. apríla. A já si myslím, že no tak teší ma to, že ľudia sa smejú. Že vlastně ten, že já si myslím, že dobře se že ty témy treba zpracovat tak, aby, lebo ten svět nám musí být k směchu. Všetko, aj ty instituce, prostě jak jsou nefunkčné a jak ta matka bojuje aj s těmi sousedmi, aj s tím systémem. A všetci máme vlastně sousedů. Málo kdo žije tak, že by nemal sousedů. A mě vlastně... Možná, čo ja neviem, kde býva. Nejakí chlapci z Penty nemajú susedov, ale to je menšina, hej. To je to 1% radikálna. Takže my sme tá väčšina, dobre, 99%, to bola tá neúspešná strana. Áno, bola taká, hej. To vždy niekto zaplatí takéto malé strany, aby to porozbíjalo. No, tak to som chcela povedať, že vlastne není to žiadne. Je to pravdivý príbeh, Inge to hrá vynikajúco, je to jej príbeh, samozrejme aj nejako posunutý, ale ja mám rada, keď sa pred nami odohráva, keď sa odohráva film, že mu veríte. A myslím, že to sa podarilo, že tí herci, že im verím, alebo ľudia im veria, smejú sa a potom po predstavení mi hovorili vlastne ľudia vtipné zážitky ako ich vlastné zo susední. Takže není to, že by som teraz ja chcela. Lebo všetci tak vlastne zaťažujeme. Všetci sme vlastne plní tých ťažkých tém a ja si myslím, že o tých veciach treba rozprávať s ľahkosťou, lebo to musíte prežiť. Áno. Musíte to prežiť, to je základ. Ja si vždy hovorím tak. Ja mám takú, že schúliť sa a prečkať. To je moja... Keď sa mi deje niečo zlé, tak ja hovorím schúliť sa a prečkať. Takže si to tak, no to je zlé. A... Tak schúlim sama do seba a tak si hovorím, tak, že prečkám. Predýchať sa povie, že predýchať. Ja to tak prečkám. Ty prečkáš, ale dýcháš pri tom. Dýcham to. Neschovať. Áno, to by si nebola prišla ani dnes. Keby si prestala dýchať, tak to by bol koniec. To je také logické. Dobre, mala som tu ešte ďalšie otázky, ale tak ja si poviem takto, že snaď budeš mať ešte cestu na Slovensko. Ja by som bola veľmi rada, keby sa nám podarilo potom neskôr. Možno, že aj o tom novom filme, ktorý teraz ide do kín, alebo aj o nejakých ďalších veciach, tie, ktoré spracovávaš, sa potom znova porozprávajú. Veľmi dobre sa mi s tebou rozprávalo. A teším sa, že si prišla a chcem ako poslednú vec od teba počuť, na čo sa ty najviac tešíš v blízkej dobe. Ja? Tak my sme začali robiť Kino Atlas ano, v Prahe. Áno, s dcerou. Nie, viacerí aj filmári a vytvorili sme priestor asi, kde by sme chceli hrať filmy, ktoré nie sú, teda aj filmy, ktoré nie sú úplne komerčné. A si myslím, že stále vlastne tým, že distribúcia nie je rentabilná, tak distribútori sa boja distribuovať filmy, ktoré nie sú na istotu. A v tom som aj ja, v tom je strašne veľa ľudí. Cíti tento problém. A preto sme vlastne začali prevádzkovať kino. A je to veľmi napínavé, že či vydržíme, lebo platíme nejaké akože normálne nájomné. Nemáme nájom za korunu. Vlastne máme komerčný nájom, takže musíme makať strašne. No. Takže máš takúto novú vec. A takže ja toto budem strašne, akože sa modlím, aby sme to zvládli.
Tak veľmi držím palce. Máte tam aj kaviareň, asi nejakú dobrú kávu aj varíte. Máme vynikajúcu kávu, takže keď ľudia prídu do Prahy, tak je to Kino Atlas a sme vlastne na Florence. A to je taká to je dobrá tepná, adresa. Je to výborná adresa. A myslím, že budeme sa snažiť to robiť čo najlepšie a chcem tam robiť aj koncerty. A chcem vlastne, asi sa budem venovať aj viac tomu priestoru a iným ľuďom, ako dám si trochu pauzu aj s tými svojimi vecami. Myslím, že som bola strašne v takom vleku tých tém a moja robota bola strašne akože jednostranná a už mi z toho tak tiež hrabalo. A teraz sa budem orientovať aj na to, že budem zaľaďovať nejaký priestor a budem sa snažiť hrať dobré filmy aj iných režisérov a uvádzať to a ako tak. Hej, tak super. Držím palce, nech sa darí. A ja držím palce, nech sa aj tebe darí. Ďakujem krásne. Máme pred sebou pekné dni, jar, leto. Jar, tak verím, že sa to vydarí. Ďakujem ešte raz, Zuzka, za tvoj čas, za všetko. A vám, milí naši diváci, keď ste sa dopozerali až sem, som veľmi rada. Verím, že ste vyhodnotili túto debatu ako osožnú pre tento moment a pre tento čas, tak ako to párkrát Zuzka Piusi naznačila v našom rozhovore. A keď sa vám rozhovor zapáči, budem nesmierne rada, keď ho pošlete ďalej zdieľaním, lebo tak sa ľudia dozvedia nielen o týchto témach, ale aj o novom filme, o ktorom sme sa rozprávali. A môžeme takto pomôcť trošku takouto reklamou aj tomu filmu na svet. Budem samozrejme rada, ak nám ostanete verní aj na budúce a tiež, ak nás podporíte, ak tvorbu podcastu odznova podporíte aj finančne a vždy dávam túto informáciu do opisu videa. Všetko dobré a krásne dni.